debatuje, však je to výborná debata, inak musím povedať, sa mi to páči. Ale musíte reagovať, nedá sa nič robiť. Milan, ty si použil jedno skvelé slovo, kontinuita. Vyčítaš Ficovi, že že naväzuje na nejaké časy reálneho socializmu. Dobre by som ti povedal, že v 42. v Teheráne už bolo dohodnuté rozdelenie sveta na východ, západ aj so súhlasom Spojených štátov. Ale, čiže Fico si socializmu nevymyslel. Zase môžete povedať, že obajujem Fica. Ja hovorím realitu. Ale keď si povedal kontinuitu, a prečo naši ľudia, mladí ľudia, odchádzajú na západ a nie na východ? Z materiálnych dôvodov, s tým súhlasím. Len, vieš, aký je rozdiel medzi Portugalskom, Španielskom, Holandskom, Belgickom, Francúzskom, Britániou, Nemeckom, Talianskom a ďalšími západnými krajinami, Spojenými štátmi? Že 200 rokov rabovali a kradli v Afrike a z toho vybudovali svoj materiálny blahobyt. Však Spojené štáty si tam navožili otrokov, ktorí tam na nich robili na bavlníkových plantážach. Prepáč, toto není hoax, to je realita. Čo sme my horší, ako sú oni na západe? Len my sme toľko nekradli, ako oni kradli. Celý koloniálny systém bolo prosté kradnutie a na tom si postavili svoje materiálne bohatstvo, za ktorým teraz tam ľudia utekajú.